Toto sú profesionálne skákacie topánky. Porovnávajte to a nemýlte si to s tými topánkami skákacími, ktoré už možno poznáte. Dievčatá prezentujú hodiny tanečnej formy na skákacích topánkach, ktoré sú plastové. A čím sa líšia tieto profesionálne skákacie topánky od tých plastových, je práve tá konštrukcia, ktorá dodá týmto topánkám ten správny odraz, to správne pérovanie, ten mäkký dopad. Tieto topánky pomôžu každému, kto chce športovať, chce zažiť v podobe nejakej zábavy, radosti, športovú aktivitu, ako je behanie, kráčanie s paličkami, športové aktivity posilňovacieho formátu, tak tieto topánky sú vhodné práve pre takých ľudí. Ja sa venujem práve behaniu, kráčaniu a posilňovaciemu intenzívnemu tréningu. Tieto topánky sú vhodné aj pre pánov. Keď ťa zaujímajú tieto skákacie topánky, tak choď na www.fitdenik.sk, prečítaj si o týchto topánkach viacej.